Včera nad ránom neďaleko okresného mesta Myjava obsadila ozbrojená skupina českých nacionalistov hranicu a bráni slušným slovenským občanom v prechode. Predstavitelia federálnej armády sa od tejto akcie dištancujú. V situácii, keď je ešte stále blokovaný vznik samostatnej slovenskej armády, nemá kto brániť slovenských občanov, ktorých sa snažia českí nacionalisti vyhnať z ich domovov. Kvôli tomu vznikla dobrovoľnícka jednotka Ivan na čele s majorom Ostrým, ktorá zabezpečuje pokoj pre Slovákov žijúcich v pohraničí. Mne velia občania, ktorých sa snažíme ochraňovať. Dneska máte voľno, bolo to fajn, najedzte sa, napáčite, rozchod. Budem bránit naši zem proti kříži kalichem. Bok po boku svorně jdem proti světu, proti všem. Píseň na ten v ruce zbraň, zemi svou si hrdě braň.